sobotu 24. septembra privítal areál štadióna Iskry Holíč dobrovoľných hasičov z Kalického a Senického regiónu. Zišli sa tu na 3. ročníku súťaže o pohár primátora mesta Holíč, ktorý pripravili členovia miestneho dobrovoľného hasičského zboru. Spolu s organizátormi a funkcionármi dobrovoľnej požiarnej ochrany privítal účastníkov aj primátor Zdenko Čambal. Súťažiacim zaželal bezproblémový priebeh a čo najlepšie výsledky. Predviesť svoje hasičské umenie prišlo 14 súťažných družstiev, 9 mužských a 5 ženských tímov. Súťažilo sa v disciplíne požiarny útok s vodou podľa platného súťažného poriadku DPO. V napínavých súbojoch rozhodovali doslova desatiny sekundy. Na každý súťažný tím čakala jediná úloha. Najprv správne pripraviť motorové čerpadlo, čo najrýchlejšie utvoriť dva útočné prúdy a zasiahnuť vodou vzdialené terče. Z dvoch pokusov sa hodnotil lepší dosiahnutý čas. Tretie miesto v kategórii žien obsadili členky dobrovoľného hasičského zboru Chropov. Ako druhé sa umiestnil súťažný tím Moravského svätého Jána. Výťazkami sa stali dobrovoľníčky B družstva Šefler Skalica. Tak je to super, my z toho samozrejme veľmi nadšené a vzhľadom tomu, že teda súťažíme len štvrtú sezónu za podnik Šefler Skalica, čo sa týka kategórii ženy, tak je to pre nás veľký úspech a určite teda nás to posunie aj ďalej, aj v budúcich ročníkoch. Ten dosiahnutý čas je tiež uspokojujúci pre vás? Nie, máme už aj lepšie časy na 5-litrové terče, takže máme čo dobiehať. No už je koniec sezóny, už sme možno troška aj unavené, lebo to bola veľmi bohatá sezóna aj na súťaže, aj teda sa nám podarili nejaké úspechy okrem tohto dnešného, takže už je to asi tým časom pokročilým. V kategórii mužov sa na tretej priečke umiestnil dobrovoľný hasičský zbor Kbely. Druhé miesto obsadilo A družstvo Šefler Skalica. Víťazný pohár primátora Holíča si z rúk Zdenka Čambala prevzal kapitán víťazného tímu DHZ Brodské. Členovia najúspešnejšieho družstva zvládli kráľovskú hasičskú disciplínu časom 18.02. Súťaž prebehla v poriadku bez nejakých vyšších úrazov, alebo teda nejakých menších nezvôd, až na družstvo z dobrovoľného hasičského zboru Letničie, ktorí kvôli nešportovému správaniu boli vylúčení zo súťaže, ale to sa k tomu patrí, ale súťaž prebehla v celku poriadku. Domáci tím dobrovoľného hasičského zboru Holíč sa oproti minulému ročníku zlepšil o jednu priečku a obsadil celkové 8. miesto. Nie som s tým spokojný ako tajomník a štatutárny zástupca, samozrejme to mohlo byť lepšie, ale je to také, ako to je. Bolo tam zaváhanie, či ako na pravom prúde, ako na B-čke, ale bohužiaľ, dnes v hasičskom športe to je vabank. Samozrejme, tréningy chalani absolvujú poctivo, minimálne dvakrát za týždeň. A čo sa týka tých výkonov, no sú primerané, mali nabehnuté dobre, ale ako som už povedal, je to vabank, buď alebo, takže buď sa podarí, alebo nie. Zmyslom súťaže bolo ukázať fyzickú pripravenosť dobrovoľných hasičov pre ostré zásahy, kedy ide častokrát o každú sekundu. Je to zároveň určitá forma tréningu. Hasiči sa zdokonaľujú vo fyzickej kondícii, rýchlosti a obratnosti. Pri tejto príležitosti 3. ročníka hasičskej súťaže o pohár primátora mesta Holíč by som chcel najmä poďakovať vedeniu mesta Holíč za to, že nám finančne podporili. Našim členom dobrovoľného hasičského zboru, či ženám alebo mužom, patrí úprimné poďakovanie za to, že sa podielali na prípravách a samozrejme na chystaní tejto krásnej akcie, ktorá nám tento rok vyšla.